Kamara, tu robím prank na ňu. A ideme tam. To chceš tak dlho? Jak chceš čaj? A čo mu tuši prinieslo? Však čaj, nie? To čo, ale jo! Co taká živná? Jak živná, chce. A ty co se tu máš? Však srandy, nebro. Toto srandy? Toto nie srandy. Dobre. Co taký máš diely? Šalniny robíš? Nedobre mi. Bolí? Aj, zmedu. Vidíš, teraz si robíš šalniny, ja TikToky patríš. Tam co, sme pohnevaní teraz? Ty ani zo mnou neutoru. Nie, podhel. No, vidíš? Co, Stávaj. ja mám? Ej, stávaj. No to nič, bude dobre. Ale dvojo budeme tak? A znaš co? My máme na to. Silní sme. To, ale To nie. Au. Co to? Co povíme? A sme še víc, bro. Sme bizda koho? My máme na to. Máme na to. Máme na to. A umieme še? Asi je, jo. Haňba bro, pobili sme teba. Tu nebyl, aj ty.